Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu, videoblogu, vlogu z mobilu vás vítam pri unboxingu. Dneska som mal v schránke balíček od nejakej DRSRO Diana Rodriguez. Neviem, čo to je. Mal som to vlastne dneska v schránke. Takáto vlastne fialová obálka. To je vlastne aj nejaké logo hore. Ja neviem, čo to môže byť, ale ďakujem za balíček. Tu je niečo, že faktúra Prievidza. DRSRO. Uherecká cesta, niečo, malé Uherce. Tak ideme sa pozrieť, že to tam bude. Takže je tu takéto nejaké prívesok v hodnote nejaké veci. Neviem, čo to je. Použi alebo daruj poukazy a získaj darčeky v hodnote až 1150 eur. Nejaká stránka je tu. Ak to nájdem na internete, tak dám pod toto video vlastne do popisu. Ten odkazy a tieto veci treba kopírovať. Za modrý dať kopírovať alebo dať do Google. Toto meno vlastne. Je tu niečo z Silver, Gold, Platinum, Diamond, Elite, Loyalty Club. Tu sú nejaká limitovaná penazenka, kabelka, DR, prívesok v hodnote 30 eur, DR v hodnote 60 eur. To sú vlastne poukázky. Takéto one sú tam. Ďakujem, že si súčasťou môjho života. Tvoj sen sa stane realitou. Tak si to už konečne kúp. Ďakujem, že si. Neviem, či to nebola aj nejaká súčasť, už si nepamätám. Takéto one tam boli vlastne. Nejaké one, čo sú to. Je to www.silnezeny.com.
Venie to je do 8.3.2024. Venie to je bude vytrvalá. Takéto blbosti. Aj keď ďakujem, že... Ale aj tak iné veci mi nikto neposlie, ale čo už. Takže také vetičky, ale veď... Pozriem na internete a všetko nájdete vlastne pod týmto videom. V popise, v texte. Ďakujem vám za zhľadnutia, za komentáre. Za podporu. Za odbery a za takéto veci. Tak to by asi bolo všetko. Tak si pozrite veci vlastne pod videom v texte v popise. Aj keď pochybujem, že to číta niekto. Tak vám teda ešte raz ďakujem za odber, za komentár, za podporu, za zdieľanie a podobne. Tak vám teda prajem všetko dobré, nech sa vám darí a majte sa pekne, ahojte, čaute. A ďakujem, držte sa.